Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Pri počúvaní výtvarného fokusu vás víta Ľuba Šajdová. Dnes dúfam, bude veselo, pretože v štúdiu máme študentov katedry výtvarnej výchovy Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského a niekoľko pedagógov. Vedúceho katedry výtvarnej výchovy, mimoriadne úspešného, tvorivého akademického sochára Alojza Drahoša, vitajte. Ďakujem. Nemenej pozoruhodného akademického maliara Zdena Brázdila, takisto vás vítam v štúdiu. Historika umenia, doktora Luboslava Mozu. Dobrý deň, a chcem povedať, že naozaj sú to dobrí umelci. No, tie prívlastky sú vaše. A študentov Martinku Širáňovú a Zoltána Borároša. Dobrý deň. Až na ten dlžen, takže ešte raz. Borároša. Borároša. Dobre. Takže k ním nejaké prívlastky, pán Moza? No, určite patria medzi ambicióznych, schopných a dá sa povedať tvorivo aj perspektívnych študentov, z ktorých môžu vyrásť aj výtvarné zjavy. To je dobré, že dá sa povedať. My sme sa pred pár dňami stretli na vernisáži výtvarných prác študentov katedry výtvarnej výchovy v priestoroch Pedagogickej fakulty. Ide o prezentáciu grafiky a kresby pod vedením tu prítomného akademického maliara Zdena Brázdila. A na tejto výstave predstavujete svoj trojročný umelecký program, čo je teda pomerne široký program, bohatý. Výstava je stále otvorená a záujemcovia si ju majú možnosť pozrieť do júna. A k tomu dobre rozumiem, tak ide o nový projekt, kurzy KVV. Kurzy KVV, to je katedry výtvarnej výchovy. Takže na začiatku hádam dám slovo vedúcemu katedry výtvarnej výchovy. Takže najprv si povedzme, čo je cieľom katedry výtvarnej výchovy. Ďakujem. Katedra výtvarnej výchovy v rámci Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave je alebo garantuje štúdium výtvarnej výchovy v študijnom odbore učiteľstvo umelecko-výchovných a výchovných predmetov. Trvá 5 rokov, áno? Štúdium je rozdelené do dvoch cyklov, to znamená, že máme jeden cyklus, ktorý končí bakalárskou záverečnou prácou a ak študent sa rozhodne pokračovať, tak pokračuje v magisterskom stupni, ktorý končí diplomovou prácou. Okrem toho chcem pripomenúť, že teda máme tento program stanovený aj tak, že máme kompletné vysokoškolské štúdium v magisterskom a bakalárskom stupni a máme podaný spis na tretí stupeň doktorandského štúdia, ktorý je teraz akože v akreditačnej komisii. Katedra, keď chcem akože o katedre trošičku povedať, takže katedra výtvarnej výchovy je kmeňovou súčasťou Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského už od roku 1990. Táto katedra počas tohto svojho obdobia by mohla vymenovať množstvo pozitívnych úspechov aj výsledkov, ale ja by som sa chcel v tomto stupe zamerať na neformálny projekt kurzy KVV, tak ako pani redaktorka spomenula, cyklus študentských výstav v priestoroch na Hradčianskej ulici, kde na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského predstavujeme študentské práce v takzvanej neformálnej podobe, bez kultúrneho programu, bez vernisáže, bez kunsthistorického vstupu tak, že vlastne si to študenti pripravujú celkom sami za garancie príslušného pedagoga. Ide vlastne o takú jednoduchšiu formu, najmä preto, aby to finančne bolo nenáročné, ale zase
je príležitosť, aby si študenti mohli konfrontovať svoje práce, aby videli, ako robí kolega. Takže myslím si, že je to dosť inšpiratívny počin. No tento neformálny prístup vystavovania vlastne umožňuje študentom určitým spôsobom si overiť svoje výstupy z výtvarnej činnosti na verejnej pôde, v kolektíve, v ktorom vlastne študuje, a vlastne si môže si týmto spôsobom aj vytvoriť určitý názor, overiť svoje smerovanie, teda či vlastne tá jeho zvolená cesta je správna a má vlastne takýto priestor na verejnom tomto. O tejto výstave sa budeme vlastne rozprávať so všetkými. Ja by som len bola rada, keby ste vy ešte povedali mená tých vzácnych umelcov, ktorí študovali na pedagogickej fakulte a ktorí sú vlastne takým predvojom vašim, že sa môžete nimi pochváliť, tak týchto sme vychovali my a toto boli naši. No tak takýchto absolventov máme akože dosť veľa, ale ja by som skôr spomenul pedagogov významných, ktorí pôsobili na našej katedre. Začal by som prakticky profesorom Jozefom Kostkom, ktorý bol ako prvý profesor menovaný z tej našej fakulty, hej, ktorý potom prišiel na Vysokú školu výtvarných umení. Takisto na tejto fakulte pôsobili také osobnosti ako Bedrich Hofstetter, Orest Dubaj. Uh-huh. No. Ale aj dnes máte veľmi zaujímavých kolegov. Áno, na katedre máme takisto zaujímavých kolegov, ktorí sú činní výtvarní umelci, ktorí vystavujú doma aj v zahraničí. Môžem povedať aj mená. Docent Stanislav Harangozo, docent Martin Činovský, ktorý nedávno dostal aj ocenenie za riteckú prácu, hej, v Bruseli. Potom máme tam kolegov pána Brunovského, máme tam kolegu Durbáka, Jana Triašku, ktorý sa venuje multimédiám. A pán Brazdil, chceli ste niečo pridať? Ja som len chcel spomenúť, teda pripomenúť kolegovi, že zabudol na tých bývalých učiteľov, ako bol profesor Ondrička, ktorý bol vlastne asi dve obdobia pred ním vedúcim katedry. Uh-huh. A vy ste vlastne teraz so študentmi pripravovali túto výstavu, o ktorej sme začali hovoriť? Áno, vlastne je to taká pracovná výstava, ktorá vlastne začína prvým, lebo je to kresba a grafika, čo ja učím, a je to taký prierez, čiže v prvom ročníku, prvým semestrom začínajú kresbu a potom až v druhom ročníku už idú na tú grafiku. No a to je vlastne ich taká reprezentácia, aby videli, čo všetko spáchali. Uh-huh. Takže oni sú aj radi k tomuto počinu. Ja by som vás poprosila, keby ste možno aj trošku smelšie, aby poslucháči počuli, čo ste všetko. Tak do toho. Mohol by som aj spomenúť, tam v jednej časti je taký prierez novoročných grafických listov. To bol počin bývalého rektora našej univerzity. Každý rok dával tú možnosť, že vypísal súťaž na novoročný grafický list, ktorý on potom k slávnostnému koncertu na Vianoce dával všetkým profesorom, docentom a vlastne všetkým pozvaným hosťom. A to sa nám nejak ujalo, čiže nebolo to len súťaž, ale ja som pritvrdil, čiže bolo to povinné. Takže to bolo jedna z úloh, teda prvá úloha, lebo to sa robilo vždy v zimnom semestri. No a boli tam úspechy, čiže hneď ako dostal aj rektor, tak stel aj dekan, aj náš pán šéf, čiže vždy sa realizovali tri novoročné grafické listy. Mm-hmm. No tak ja si myslím, že súčasný rektor, bolo by dobre, keby v tom pokračoval. Možno ho oslovíme, alebo teda bude si to pamätať, že to bolo doteraz tak. A ja si myslím, že jednak bola to aj motivácia, my dostali aj peniaze, bolo to ocenené, ale vlastne ono to sa robilo, bolo to vypísané na všetky grafické techniky. Či to bola kresba, či to bola malba, či to bola, mohli to robiť v počítači,
Čiže ten výstup, nakoniec, keď sa to realizovalo, išlo to digitálnou tlačou. Ináč profesionálni výtvarníci takéto pozdravy robia úplne bežne a dokonca je pre ľudí cťou, keď dostane od svojho priateľa výtvarníka. Áno, robíme to, ale niekedy už aj je to až príliš toho veľa, lebo je to jednak aj veľa roboty. Keď to napríklad tlačím a viejem a tlačím hlukotlačovou technikou, tak to je dosť náročné. Pokiaľ robíte grafiku, vždycky je to veľa roboty. Ja by som sa chcela spýtať ešte, môžete úplne v krátkosti, ale ako ste spokojní, keď to vidíte teraz v priestore, ten výber tých diel študentov, teraz to tam máte také ako na dlani, ste hrdí na svojich študentov? Áno, samozrejme študentov? Som hrdý. Ja som im len predložil všetky práce, ktoré urobili za posledné 3 ročníky a hovorím, je na vás, čo vyberiete. A bol som ku podivu prekvapený, že vybrali veľmi dobré. Aha, vy ste im dali voľnú ruku. Áno, oni si to vybrali sami. Čiže nebolo to direktívne, že toto vystavíme, ale mali tú možnosť aj si to zapaspartovať, aj si to uložiť. Akurát pri tej inštalácii som im trošku pomáhal, ale vybrali to dobre a oni sú, dúfam, si tým spokojní a teda ja takisto. Martinka Širáňová je dáma, takže oslovím ju ako prvú. Vy tiež vystavujete, povedzte, čo? Ja tiež vystavujem, vlastne je to výstava poslednej na našej vlastne na dekanáte, na výstave kresby a grafiky, lebo som tiež bola žiačkou pána Brázdila. A u ňoho som vlastne... Aj ste, nie? Ešte stále som, aj je môj vedúci bakalárskej práce, takže ja tiež vlastne vystavujem na tejto výstave niekoľko svojich grafík a tiež som mu pomáhala aj pri výbere, aj pri celej realizácii. Takže áno, bolo to na nás, na študentov, že nebolo to jeho slovo, že toto, ale my sami sme mohli nejak v spolupráci s ním si to povyberať a si to pripraviť. A ako sa cítite umelecky v tom výbere medzi ostatnými? Keby ste to mali ohodnotiť, ja neviem, povedali ste si pri niektorom diele, že fíha, tak toto dobrý nápad, alebo určite, áno, dobrá práca. Je tam veľa zaujímavých diel, veľmi zaujímavých a hlavne určite som tam lepší, ako som ja, že vlastne venujeme sa na našej katedre rôznym technikám, takže každý je v niečom lepší, v niečom horší. A nehovoríte to len preto, že sa to patrí povedať? Nie. Určite sú tam ľudia, ktorí sa venujú výhodne najlepšej grafike, že mne možno idú viac iné techniky. Takže sú tam určite lepšie práce, ale veľa kvalitných prác je tam. A vy máte dokonca aj nejaké výhry alebo ceny? No, teraz vlastne sme boli úspešní aj tuto s kolegom Borárošom v školskej vedeckej a umeleckej činnosti. Áno. Vyhrali sme prvé miesto. Áno. Boli v magisterskom štúdiu a v bakalárskom a tam som vlastne súťažila s malbami. Takže ja sa skôr venujem ten akože malbe, že to v tom sa cítim asi. A medzi koľkých? Alenka vyšší divov ešte. Áno. Ako? Téma bola? Téma, môj názov, môj práce na Švouč bola Alica v krajine zázrakov. No, tak to by som chcela vidieť. Lebo to je naozaj pekná téma. Teraz poprosím Zoltána Borároša, aby nám čo si povedal on tých víťazstiev dokonca má teraz na kope akosi viac. Ide mu karta. Vy ste starší o čosi, áno? Ja som o ročník vyššie ako túto Mati. A je pravdou, že tento rok som toho viac povyhrával. Bolo aj po minulé roky, lebo teraz, čo je vlastne tá naša výstava, čo teraz máme na Račianskej, tak tam ja vystavujem dva grafické novoročné listy, ktoré som vyhral pred minulý rok a ešte rok predtým. A to je vlastne, myslím, že všetko z mojich grafik na tejto výstave, ale tento rok, tak ako Maťa povedala, som vyhral Švočku s tým, že navrhol som k nej, bola vypísaná aj súťaž k diplomu na Švočku, tak tam som tiež navrhol jeden návrh, tak aj to som vyhral.
Potom bola naša fakulta slávi 65. výročie založenia. K tejto príležitosti bola vyhlásená súťaž GLOGU. V tejto súťaži som získal druhé miesto a zároveň pri tejto príležitosti sa budú odovzdávať ocenenia pre významné osobnosti, ktoré sa zaslúžili o chod fakulty. Také plastiky sme navrhovali a vyrábali. Aha. Tam som ja sa som tiež si myslela, umiestnil. Že vy už ste tou osobnosťou, ktorej sa to bude. Nie, zatiaľ nie. Že to je súťaž, takisto ako bola súťaž na logo, to je súťaž na priestorový predmet výtvarný, ktorý tiež prebehol a súťaž bola vlastne v užom výbere zatiaľ ukončená a Zoli Borároš je vlastne v tom užom výbere. Tak. Uh-huh. Určite máte veľa roboty, čo sa týka školy, že? A najmä keď robíte teda tú grafiku, lebo tá si myslím je predsa len pracnejšia, aj keď nemusí to byť vždy tak, ale ste mi to potvrdili, že áno. Napriek tomu ma zaujíma, že už máte doma tak urobené také nejaké svoje práce, ktoré neboli zadané školou? Tak Zolko? V tomto ja sa priznám, že ja zaostávam, lebo ja som si myslela, lebo vy ste taký akčný. Tieto všetky moje aktivity, čo sa zapájam do súťaží, tak mi zaberajú veľa času a hlavne na rozdiel od Mati, ja mám mám kombináciu s výtvarnou výchovou, ja študujem ešte aj históriu, takže toho času mám ešte o niečo menej ako jednoodborový. Ale fotografujete? Fotím. Mm-hmm. To je pravda. Mm-hmm. Takže to je potom navyše, lebo vy v žiadnom prípade nemôžete fotiť len úplne obyčajne. Vy určite fotíte umelecky. No, snažím sa o to, aby každá fotka mala nejaký punc umeleckého. Mm-hmm. A vy, Martinka? No, tak ako Zoli povedal, že ja mám jednoodborové štúdium, tak možno mám to času trošička viac a ja sa venujem aj svojej vlastnej tvorbe, predovšetkým malbe. Ale ako veľa to je má spojené s tou školou, hej, že vlastná tvorba, aj tá tvorba do školy je v podstate vlastná, lebo hociakú tému máme na hociakú techniku, tak snažím sa do toho vložiť ten svoj štýl, snažím sa, aby to bolo moje, aby keď sa na to človek pozrie, vidí, že to je moja práca, lebo je to nejaký ten môj rukopis alebo nejaké typické znaky mojej tvorby, ale ja sa teraz hlavne intenzívne ako sa začínam venovať aj nejakej svojej tvorbe. Uh-huh. Vy ste povedali, že vás zaujíma ilustrácia. Áno, to je pravda. Uh-huh. Zaujíma ma aj detská ilustrácia, ale aj taký ilustratívny prejav, ktorý sa dá aplikovať aj do tej vážnej malby, ak to tak môžem nazvať. A fascinuje ma tá hravosť v tom, že to mne sa páči farebnosť, ja mám rada proste hravé, moderné, svieže veci, ktoré sa ako do tej ilustrácie sa to dá zapracovať, lebo vlastne ilustrácia sa predovšetkým viaže na detskú literatúru. A vy to fakt tak delíte, že vážna a nevážna? Nie, ale ako som povedala, že ilustrácia sa viaže skôr na detskú literatúru, tak je to také trošku možno najnejšie umenie, aj keď samozrejme existujú ilustrácie, ktoré sú aj na vážne témy. A takže nechcela by som to tak členiť, že vážne. Mm-hmm. Myslela som to v tomto zmysle, že samozrejme. Tá ilustrácia je tak detská. Zolo zabudol povedať, že chystá knihu ilustrovanú priamo ako magisterskú prácu. Áno, k diplomovej práci som si vybral tému autorskú knihu, ktorú si vlastne sám napíšem, sám zilustrujem a ešte si ju musím aj vydať. A potom aj, čo ja viem, rozdávať? Ona by mala byť práve, že len v jednom exemplári. Čiže jedna jediná na svete bude. Aj, to bude ako Mauricius. Asi. No a máme tu samozrejme, ako som v úvode spomenula, aj doktora Luboslava Mozu. Mne sa veľmi pozdáva a je to veľmi príjemné, že on na svojich výstavách, ktoré organizuje ako Artem Gallery, dobre som zapovedala ten názov, tak vždy má pri sebe, pri tom svojom krásnom, poetickom prejave aj študentku, ktorá študuje teda históriu umenia
a dáva aj študentom možnosť priamo na profesionálnych výstavách, aby sa mohli vyjadriť k vystavovaným dielam, čo si myslím, že je neskutočne užitočná škola. No, škola. Nielen škola, to je skúsenosť, ktorá, jak sa hovorí, že v starobe ako keby si to našiel, ale to bol taký možno nepodarený žart. V každom prípade študenti, mladí ľudia, ľudia, ktorí vidia a cítia veci tak, ako ich cítiť treba v tej dobe, v tom čase, v ktorom žijú a v ktorom sa vyvíjajú, vedia určite tú výpoveď, tú reakciu, reflexiu na to celé okolie povedať, vyjadriť iným spôsobom a snáď aj aktuálnejším, snáď aj pre mňa oveľa, oveľa poučnejším, než to vnímam ja, preplnený vedomosťami a faktami, informáciami a nie tým skutočným, tým je obyčajným životom, pritom obyčajným v tej jednoduchej kráse, ako hovorím, ako je to. Samozrejme, že študentov sa snažím zapájať, ako aj moji kolegovia, čo najviac do všetkého, čo je spojené s umením, s kultúrou a samozrejme na prednáškach s rozmýšľaním, s hľadaním vzťahov, s hľadaním podstaty existencie umenia ako takého, jeho významu, s hľadaním opodstatnenosti umenia v dnešnej dobe a otázkami, prečo takto a prečo nie inak. V každom prípade, nedávno sme urobili, včera, predvčera sme otvárali veľmi krásnu výstavu vietnamského umenia, vietnamská poézia sa prezentovala a tam bolo to šťastie, že prišla medzi nás. Ja som ju teda pozval, pripravil som ju Barbora Okasová, študentka z našej pedagogickej fakulty, z katedry výtvarnej výchovy. A otvorila, tak ako ona cítila, vnímala to súčasné vietnamské umenie, výstavu. Je to úžasne dobré, ľudia to vítajú, študenti to vítajú, ja v tom nevidím chybu. Ja vidím naozaj prínos, keď je školstvo postavené tak, aby vychovávalo a vzdelávalo. Keď je všetko robené na škole preto, aby študenti išli ďalej, aby začínali rozmýšľať tak a byť pripravení do života, aby pripravení nielen pedagogicky pracovať, ale aj vytvárať nové hodnoty. A k tomu môže byť predpoklad jediné, perfektný pedagogický zbor, ktorý vie viesť, no a samozrejme aj kolektív, ktorý sa postupne cepuje a postupne vytvára z neho nejaká taká sila, ktorá je tou budúcnosťou, o ktorej sa stále hovorí. Možno mi to budete zazlievať, ale mne sa zdalo, že takéto, vy ste to prezentovali ako novinku a mne sa zdalo, že takéto výstavy na takéto škole by mali byť samozrejmosťou, nie? Ako máte teraz v tom foaje. Nech sa páči. No, výstavy na školách sú samozrejmosťou, ale mali ste zrejme na mysli také oficiálne výstavy, ktoré majú všetky tie atribúty klasické výstavy. To znamená, hovorí šéf katedry, aby vedeli poslucháči, lebo je nás tu dosť. Takže takéto výstavy sú skutočne samozrejmosťou, ale výstavy typu, ako sme teraz o tom hovoríme, sú vlastne také neformálne, pretože vlastne študenti si to robia sami od samého začiatku, teda od inštalácie až po vlastne aj obhájenie, aj otvorenie. Študenti sú zapojení pri vernisáži do predstavovania svojich diel. Obhajujú, čo tam dá? Viac menej taká obhajoba, čo nie je vlastne takým bežným zvykom, že na klasickej výstave je kurátor, ktorý zhodnotí tvorbu vystavených diel. A tu na študenti si vlastne obhajujú, alebo vyjadrujú sa nielen k svojej práci, ale vyjadrujú sa práci aj k svojim kolegom. A to, že vlastne toto je taká pracovná verzia, tak tu je skutočne priestor pre študentov taký vyzývajúci, že vlastne si oni tam môžu overovať svoje dosiahnuté kvality a hodnoty a môžu dokonca vzniknúť aj nejaké a možno aj konfliktné názory, že teda ja nebudem vystavovať vedľa toho a toho, preto a preto. A tým pádom študenti sa sami akože ťahajú do vyššej úrovne. Áno, a došlo k takému niečomu, že nechceli, ja si myslím, že nechceli vysieť vedľa seba? Nie, to sa vôbec nestalo. Ale ja si myslím, že to je daleko inšpiratívnejšie pre nich ako nejaké známkovanie. To ano, známkovanie to je, musí súhlasíme. Byť. Ale toto je im daná možnosť, aby sa sami realizovali. A dokonca je to niekedy inšpirovateľné aj pre nás. Určite. Takže sme radi, že to takto ide. A ja si myslím, že sa úplne na to tešia, lebo zase pôjde iný kurz, zase iný. Takže. Uh-huh. A mne sa zapáčila aj taká myšlienka, že by mohli vystavovať študenti spolu s pedagógmi.
Nebáli by sa pedagógovia, že by ťahali za kratší koniec? Áno, toto akože bolo v tom projekte naznačené, aj táto možnosť tam stále je. A dokonca je tam taká možnosť, že pedagóg, ktorý si zorganizuje túto výstavu, sám predstaví svoje diela, alebo môžu tam byť aj viacerí, aj iní pedagógovia, ktorí vlastne nemajú tam zastúpenie zo svojich študentov. No, je to v štádiu tvorby. Myšlienka je daná na stôl, či sa naplní, uvidíme v budúcnosti. Možno aj taká nejaká konfrontácia môj pedagóg a ja. No, výstavy takéhoto typu sú zaujímavé a nie sú nové. To sú bežné veci, ktoré sa v minulosti realizovali, ale či do tohto kolegovia pôjdu alebo nepôjdu, to skutočne v tejto chvíli ešte neviem povedať. Nechcete im to prikazovať, samozrejme. Rozhodne tak to je samozrejme. Vy samozrejme vystavujete práce už skončených žiakov, povedzme bakalárske práce alebo práce diplomové aj na profesionálnych výstavách? Áno, jasné. No, práce študentov, ktorí vlastne už nie sú na fakulte, tak prezentujeme, naposledy sme prezentovali v Helsinkách na výstave Peknuo, kde sa zúčastnili asi štyria. Sa nepáči, že v Helsinkách Peknuo. Ako ste to preložili? Presne Peknuo to bolo aj v Pofinsku. Oni majú, aj tieto znaky ako my. Áno, potom podobná výstava bola v Lisabone, podobná výstava bola vo Viedni, myslím si, že v minulosti bola aj vo Varšave, v Prahe a na mnohých miestach po Slovensku tieto práce chodia. Lenže vravím, toto sú už práce, ktoré, ako ste vypovedali, sú to práce diplomové hlavne. Hej? Uh-huh. A tí študenti už u nás nie sú. A tieto výstavné aktivity sa týkajú len tých študentov, ktorí aktívne pôsobia na našej škole. A je to tak, že môžem ja poslucháčom povedať, že môžu prísť do foaje pedagogickej fakulty samozrejme, a pozrieť sa tam na tú výstavu? Majú dvere otvorené? Samozrejme, to je voľné. To je voľné verejnosti. Preto hovoríme o verejnom priestore. Je to verejný priestor. Je tam aj nejaká kniha, aby ste vedeli, že kto všetko, alebo koľko bolo ľudí? Či to ešte dotiahneme na budúce? Zabudali sme to ešte nemali. To nás ešte nenapadlo. To som rada, že prispievam k niečomu. Takže na váš podnet zriadíme, na budúce čo urobíme. Tak to tam napíšte do titulku. Takže ja na záver veľmi pekne poprosím Luba Mozu, aby nám to poeticky, metaforicky ukončil. Jednak ten počin tej úžasnej výstavy a jednak tento počin rozhlasový. Rozhlasový počin. Áno, ja už potom nesporne, poviem. Nesporne dôležitý a veľký, veľký, pretože sa o nás dozvie mnoho ľudí, že nás počúva mnoho intelektuálov, mnoho tých, ktorí skutočne milujú umenie, ktorí ho majú radi a podporujú. No a počin výstavy, ktorá sa nachádza na dekanáte pedagogickej fakulty, je práve v tom, že návštevník, študent, pedagóg alebo náhodný divák vie posúdiť, čo na Slovensku vo výtvarnej kultúre vzniká. Nie akurát iba v tej progresívnej, v tej kultúre, ktorá ráta záujem 0,5% divákov, ale v kultúre, ktorá vytvára tú základnú bázu, tú štandardnú bázu kvality, na ktorej sa odvíjajú talenty. Veľmi pekne ďakujem za všetkých. Ďakujem akademickému sochárovi Alojzovi Drahošovi. Ďakujem akademickému maliarovi Zdenovi Brázdilovi, doktorovi Luboslavovi Mozovi, študentom Martinke Širáňovej a Zoltánovi Borárošovi. Ďakujem aj za mixážnym pultom Lidke Kivalskej a od mikrofónu sa lúči Ľuba Šajdová. Thank you.